Takže čaute, s vami je Minecrafťák a po dlhej dobe tu máme opäť ďalšie video z Brawl Stars. Takže ako vidíte, tak som trošku trénoval. Kúkajte sa na moje trofeje. Ako som mal od minulého videa, tak už mám 6649 trofejí. Takže som za tie týždne trénoval veľa. Ale toto video bude o otváraní Brawl Passu. Nemám ho dokončený celý, ale otvoríme si Brawl Pass. Takže tu mám veľmi veľa vecí zdarma, keď mám kúpený ten Brawl Pass. Takže toto video bude hlavne o tomto openingu tohto tu Brawl Passu. Takže ideme na to. Najprv si tu zoberiem ešte tieto veci, 1000 coinov. Schválne, čo mi padne Star Dropu? Ja tipujem, že mi padne Super Rare. Mal som pravdu. Potom tu máme 100 kreditov. A ďalší Star Drop, teraz tipujem, že dostanem Rare. A mal som zase pravdu. Jaj, dobre, potom zase tu máme 1000 coinov. No, dobre. A teraz ideme na tieto veci hore, takže možno, že si otvorím aj Leona. Máme ho tuto pekne vyznačeného. Takže tak, tu je Leon a môžeme ísť otvárať. Takže najprv začneme 1000 blingov, to je veľmi dosť. Nejaký nový pin, ktorý je nádherný. Taký hacker sa teraz cítim. Dobre, ďalších 100 kreditov, 100 blingov, 1000 coinov. A ďalší nový pin. OK. Potom ďalších 100 kreditov. A za chvíľu už budeme mať Leona. Takže dáme 100 blingov. Potom tu máme 10 gemov. Takže konečne mám nejaké gemy. Opäť ďalší pin. Nádherný. Potom 1000 powerpointov. OK. Potom 100 blingov ďalších, 100 kreditov a máme na Leona. Hurá! Dobre, super. Takže máme legendárku a teraz si vyberiem. Ja si vyberiem toho Karla teda. Jose. Dobre, Karl je tu. Ďalší nový pin. Tieto piny sa mi dosť páčia. 1000 coinov, pekne. 100 blingov. 100 kreditov. Možno, že budem mať otvoreného aj Karla dneska. Ďalší nový pin. Tých pinov je tu veľmi veľa. 10 gemov. Potom 100 blingov. 1000 coinov. A konečne nejaký nový sprej, ktorý je úplne nádherný. Ďalších 100 kreditov. Potom tu máme 100 blingov. 1000 powerpointov. OK. No. A teraz ma najviac zaujíma, že akého brawlera si vyberiem. Tu sú ich veľmi veľa. Ale akože strašne veľa. Alebo 1000 kreditov. Tak počkajte, ja si vôbec neviem, že koho by ste mi vytipovali. Ja absolútne neviem, ktorého si vyberiem. Piper sa mi páči, to by som si mohol dať. Alebo tohto tu Larry a Lavry. Alebo viete čo, ja si vyberiem toho Angela. Krása. Angela máme.
Potom ďalších 100 kreditov, 100 blingov, 10 gemov, potom nový pin, ktorý je veľmi cool, 1000 coinov, 100 blingov, ďalších 100 kreditov, nový pin, ktorý plače a potom posledné 1000 coinov. No, takže tak. Carol is my name. Ja neviem. Viete čo, ja to kúpim za 2 gemy. Tak mám už 3. brawlera. A teraz si vyberiem. Ja si teda vyberiem toho Griffa. Another day, another dollar. Dobre. To bolo celé video o otváranie Brawl Passu. Keď chcete budúce video, kde budem mať teda tých brawlerov, tak nezabudnite dať like a odber. Uvidíme sa pri ďalšom Brawl Stars videjku. Takže